piatok 16. decembra v Brezni slávnostne otvorili ľadové mestečko, ktorého súčasťou je prvýkrát v histórii verejné klzisko priamo na námestí. Veľkú novinku pre obyvateľov pripravilo mesto s finančnou podporou Banskobystrického samosprávneho kraja. 300 metrov štvorcových ľadovej plochy korčuliari využijú aj v mierne plusových teplotách, čo umožní moderná chladiaca technológia. Prevádzku ako prvý vyskúšali malí hokejisti z HK Brezno, krasokorčuliari z Ice Skating Brezno za povzbudzovania množstva návštevníkov. S mestečkom zároveň symbolicky otvorili aj zimnú sezónu na Hore Hroni, a to strelou na bránu v podaní legendy banskobystrického hokeja Tomáša Surového a primátora Tomáša Abela, ktorý je novému projektu naklonený. Ľadové mestečko prináša ďalšie novinky, pre ktoré, verím, prídu nielen Brezňania na naše námestie, ale aj návštevníci okolitých, hlavne turistických, v tejto sezóne lyžiarskych stredísk, takže veľká radosť. Samozrejme som veľmi rád, že sa nám podarilo získať aj externé zdroje na tento projekt, takže viac ako polovica je financovaná z rozpočtu Banskobystrického samosprávneho kraja. No a ja len dúfam, že prilákame čím najviac Brezňanov, samozrejme návštevníkov, ale aj detí, pretože je to nadväznosti aj na veľmi pekný projekt, ktorý realizujeme v meste, a to školičku korčuľovania, kde sme si dali za cieľ, že naučíme všetky deti v Brezne korčuľovať. Takže teraz majú príležitosť chodiť pravidelne, každý deň sa dá povedať, v sezóne aj na toto pekné klzisko pod našu krásnu vynovenú zvonicu. No a samozrejme užívať si pravú vianočnú atmosféru na, verím, najkrajšom námestí, na ktoré tu máme. Korčuľovanie je pre verejnosť k dispozícii takmer každý deň v poobedňajších hodinách od 15. do 20. v troch vstupoch. Dospelí zaň zaplatia 3 eurá a deti do 12 rokov 2. Obávať sa nemusia ani tí, ktorí doma korčule nemajú. Priamo pri ľadovej ploche je požičovňa, deti môžu využiť aj pomôcky na učenie korčuľovania. Zimné Brezno však ponúka i ďalšie novinky. Súčasťou ľadového mestečka nebude len nádherné exteriérové klzisko, ale aj zvonica, a teda punč zo zvonice, expozícia vo zvonici, gastrotrh, naozaj, ktorý je taký rozmanitý. Tento rok taktiež to budú remeselné stánky, ktorí naozaj, remeselníci z regiónu, ktorí sa naozaj tešia na návštevníkov. V neposlednom rade na námestí nájdete úžasné iglu, ktorom sa môžete ohriať. A vždy, keď bude program na námestí, tak bude sprevádzať detskú diskotéku a aj ľadový medveď. Skvelou novinkou je tiež zimný fotopoint, historické sane, nebude chýbať pestrý kultúrny program, ktorý už odštartoval Samo Tomeček a Milujem Slovensko Band. Do 7. januára sa návštevníci môžu tešiť aj na koncert Dominiky Mirgovej, Škriatkovské Dobré Vianoce či obľúbené ľadové kráľovstvo s Elzou. Na hlavnom pódiu vystúpia aj domáce kultúrne telesá, ako napríklad detský spevácky zbor Úsmev základnej umeleckej školy v Brezne, seniori z Deného centra Prameň či ľudová hudba Čerešienky. Všetky informácie otváracie hodiny klziska, ceník a grafikon klziskobusu nájdete na sociálnych sieťach regiónu Hore Hronie a mesta Brezno. Veronika Cerovská a Monika Dolňanová, Mestská televízia Brezno.